Ráno 13. januára 2004 v anglickej väznici Wakefield v západnom Yorkshire objavili dozorcovia bezvládne telo obesené pomocou posteľnej bielizne a mreží. Táto smrť sa dotkla množstva rodín po celej Veľkej Británii. Viac ako 200 rodín stratilo nádej na vyriešenie smrti svojich blízkych a spravodlivé potrestanie toho, kto ich mal na svedomí. Doktor Smrť. A čo predchádzalo samovražde tohto väzňa? Na to sa pozrieme v nasledujúcom videu. Harold Frederick Shipman, v svojom okolí známy ako Fred, sa narodil 14. januára 1946 v anglickom Nottingham. Mal dvoch súrodencov, staršiu sestru Pauline a mladšieho brata Cliffa. Shipmanova matka Vera nebola s výsledkami jeho súrodencov spokojná a tak všetky svoje nádeje vkladala do Harolda. Od malička mu sugerovala, že je výnimočný človek a že dokáže veľké veci. Podľa jeho priateľov a známych bol láskavý, rozumný a priateľský. Shipman sa v mladosti venoval športu, najmä rugby, atletike a posilňovaniu. Po ukončení základnej školy pokračoval na prestížne gymnázium. Počas štúdia na gymnáziu jeho matke diagnostikovali rakovinu plúc v terminálnom štádiu. Harold sa o ňu ochotne staral a počas tohto obdobia sa prvýkrát začal zaujímať o medicínu a účinky liekov na ľudské telo. Pravidelne sledoval, ako jej od ohromných bolestí pomáhajú opiáty, ktoré jej chodili aplikovať lekári z miestnej nemocnice. Po matkinej smrti sa vtedy 17-ročný Harold rozhodol, že sa prihlási na medicínu. Po ukončení gymnázia si podal prihlášku na lekárskú fakultu v meste Leeds, kde síce prvý rok nespravil prijímacie testy, avšak vytrvalo išiel za svojím cieľom a ďalší rok bol prijatý. Dodnes nie je isté, či sa chcel stať lekárom, aby ľuďom pomáhal, alebo aby ich zabíjal. Počas štúdia spoznal svoju budúcu manželku Primrose, ktorá už približne pol roka od ich zoznámenia otehotnela. 19-ročný Shipman sa rozhodol, že si svoju 17-ročnú priateľku zoberie za ženu. Neskôr spolu mali ďalšie 3 deti a zostali spolu ďalších 38 rokov až do Shipmanovej smrti. Už rok po získaní lekárskeho diplomu mal Harold Shipman spáchať svoju prvú vraždu. Matka vážne chorého 4-ročného dieťaťa údajne Shipmanovi povedala, aby bol k jej dcére milosrdný. Ten si to mal vyložiť po svojom a dieťa pomocou neznámej látky zniesol zo sveta. Nasledujúci rok bol Shipman svojimi kolegami obvinený z falšovania receptov na liek Petidín, na ktorom sa stal závislý počas štúdia na vysokej škole. Kolegovia si všimli, že predpisuje recepty pacientom, ktorí tento liek vôbec nepotrebujú. Nasledovne boli vypočúvaní aj pacienti, ktorí tvrdili, že tieto silné opiáty nikdy neužívali. Shipman sa k falšovaniu priznal, dostal pokutu 600 libier a bol nútený nastúpiť na liečenie. Na svoju obranu egocentrický lekár tvrdil, že na škole ich učili, aby pacientom nepredpisovali nič, čo sami nevyskúšajú, a tak si vybudoval závislosť. Po dvojročnej pauze sa Harold Shipman v roku 1977 usadil v mestečku Hyde, kde ho aj navzdory jeho minulosti prijali ako praktického lekára. V malej komunite si dokázal vybudovať povesť pracovitého lekára, ktorý sa tešil dôvere pacientov aj kolegov. V roku 1983 s ním dokonca bola natočená reportáž, kde v istom dokumentárnom filme vystupoval ako expert na zaobchádzanie s duševne chorými ľuďmi. Prvé podozrenie z vraždy pacienta začala polícia vyšetrovať už v roku 1985, avšak neprinieslo žiadne výsledky. V 90. rokoch si rešpektovaný lekár založil svoju vlastnú ambulanciu a rýchlo získava pacientov, najmä ženy v dôchodkovom veku, ktorému nadovšetko dôverujú. Doktor Smrť, ako bol neskôr nazvaný, však ich dôveru kruto zneužíval. V roku 1998 si majiteľ pohrebnej služby všimol, že veľa pacientov doktora Shipmana zomiera za podozrivých okolností. Väčšina ležala alebo sedela na pohovke a zomrela v poobedných hodinách po doktorovej návšteve. Úmrtné listy nasledovne vystavoval sám Shipman a vo väčšine prípadov radil pozostalým, aby telo spopolnili.
Nasledovalo tajné vyšetrovanie, ktoré však neodhalilo žiadne pochybenie a doktorové meno bolo očistené. Skrývajúc sa za status starostlivého rodinného lekára je takmer nemožné presne určiť, kedy začal Shipman zabíjať svojich pacientov, alebo dokonca presne určiť, koľko ľudí zomrelo jeho rukami. Neskôr dôkladnejšie vyšetrovanie odhalilo, že Shipman prepisoval lekárske záznamy svojich pacientov, aby potvrdil, že boli vážne chorí, aj keď to tak nebolo. Jeho vražedné vyčínanie sa skončilo len vďaka odhodlaniu Angely Woodruffovej, dcéry jednej z jeho obetí, ktorá odmietla prijať vysvetlenie smrti svojej matky. Ak vás zaujímajú aj ďalšie príbehy z kriminálneho prostredia, ktoré napísal sám život, budem vďačný, ak kliknete na tlačidlo odoberať. Kathleen Grandiová, bohatá 81-ročná vdova, bola nájdená mŕtva vo svojom dome 24. júna 1998 po Shipmanovej návšteve. Jej dcéra Angela dostala od Shipmana radu, že pitva nie je potrebná a Grandiová bola pochovaná. Po pohrebe dcéra s prekvapením zistila, že celý majetok jej matky, približne 400 000 libier, má podľa poslednej závete pripadnúť práve Haroldovi Shipmanovi. Woodruffová bola presvedčená, že dokument je falzifikát a že Shipman zavraždil jej matku, aby profitoval z jej smrti. Zalarmovala miestnu políciu, kde vrchný detektív Bernard Postles po preskúmaní dôkazov rýchlo dospel k rovnakému záveru. Telo nebohej bolo teda exhumované a pitva odhalila, že zomrela na predávkovanie morfínu. Po prehliadke Shipmanovho domu polícia získala lekárske záznamy, zbierky šperkov a písací stroj, na ktorom bola podľa neskorších zistení vytvorená záveť Kathleen Grandiovej. Polícii bolo zo zadržaných lekárskych záznamov okamžite zrejmé, že prípad bude siahať ďalej, ako je predmetné vyšetrovanie, a začali sa skúmať ďalšie úmrtia, ktoré bolo najjednoduchšie objasniť, konkrétne obete, ktoré neboli spopolnené a ktoré zomreli po domácej návšteve Shipmana. Shipman, ako už bolo zmienené, vo veľkom počte prípadov naliehal na rodiny, aby svojich príbuzných spopolnili, pričom zdôraznil, že nie je potrebné ďalšie vyšetrovanie ich smrti, a to ani v prípadoch, keď títo príbuzní zomreli z príčin, ktoré boli rodinám predtým neznáme. V situáciách, keď mali príbuzní otázky, Shipman poskytol sfalšované lekárske poznámky, ktoré potvrdili jeho výroky o príčine smrti. Napríklad u zdravého človeka do lekárskej správy napísal, že má problémy so srdcom a následne, po tom čo ho predávkoval diamorfínom, do úmrtnej správy napísal, že príčinou smrti bol infarkt. Po rozsiahlych vyšetrovaniach, ktoré zahŕňali početné exhumácie a pitvy, polícia 7. septembra 1998 obvinila Shipmana z 15 jednotlivých vražd, ako aj sfalšovania poslednej vôle zosnulej. Súd s Haroldom Shipmanom sa začal na súde Preston Crown Court 5. októbra 1999. Obžaloba tvrdila, že Shipman zabil 15 pacientov, pretože si užíval kontrolu nad životom a smrťou, a odmietli akékoľvek tvrdenia, že konal súcitne, pretože žiadna z jeho obetí netrpela smrteľnou chorobou. Vládny patológ predniesol desivé zistenia, kde vo väčšine prípadov bola príčinou smrti toxicita morfínu. Analýza odtlačkov prstov z falšovaného závetu ukázala, že pani Grandiová so závetom nikdy nemanipulovala a jej podpis odborník na rukopisy označil za hrubý falzifikát. Policajný počítačový analytik zas vypovedal, ako Shipman zmenil svoje počítačové záznamy, aby poukázal na symptómy, ktoré jeho mŕtvi pacienti nikdy nemali. Ako súd pokračoval výpoveďmi ďalších pozostalých, vzorec Shipmanovho správania sa stal oveľa jasnejší. Nakoniec boli predstavené dôkazy o jeho hromadení liekov, nadmerným predpisovaním morfia pacientom, ktorí ho nepotrebovali, ako aj o návštevách domov pozostulých, aby zobral zostávajúce lieky, ako on sám tvrdil, na likvidáciu. Shipmanovo povýšenecké vystupovanie počas procesu nejako nepomohlo obhajobe pri snahe vyobraziť oddaného zdravotného pracovníka. Napriek ich pokusom ho jeho arogancia a neustále sa meniace príbehy stáli dôveru poroty. 31. januára 2000, po dôkladnom zhrnutí zo strany sudcu, bola porota dostatočne presvedčená svedectvom a predloženými dôkazmi a jednomyslne uznala Shipmana vinným vo všetkých bodoch obžaloby. 15 skutkov vraždy a 1 falšovania. Sudca mu vymeral 15 doživotných trestov, čím prakticky odstránil akúkoľvek možnosť podmienečného prepustenia.
Samostatne vyšetrovacia komisia pod vedením sudkyne Najvyššieho súdu pani Janet Smithovej preskúmala záznamy o 500 pacientoch, ktorí zomreli počas Shipmanovej starostlivosti a 2000-stranová správa dospela k záveru, že je pravdepodobné, že zavraždil najmenej 218 svojich pacientov. Bez ohľadu na presné číslo už len rozsah jeho vražedných aktivít znamenal, že Shipman bol katapultovaný z britského vraha pacientov na najplodnejšieho známeho sériového vraha na svete. Harold Shipman až do svojej smrti tvrdil, že je nevinný, a tak sa skutočný počet jeho obetí ani to, čo ho k týmto ohavným skutkom viedlo, už nikdy nedozvieme.